Predstavte si dlho očakávaná dovolenka. Vyberáte si krajinu, rezervujete ubytovanie, plánujete trasu. More, hory, nové mestá. Zdá sa, že pred vami je len samá inšpirácia. Tak to bolo u Lauren, Američanky, ktorá sa v lete vydala na cestu po Slovinsku a Dolomitoch. 3 týždne žila na adrenalíne. Nové trasy každý deň, desiatky fotografií, nekonečné dojmy. Keď sa vracala domov, myslela si, som plná energie na celé mesiace dopredu. Ale realita bola iná. Po niekoľkých dňoch po návrate Lauren cítila, že sa prebúdza s ťažkým telom. Práca nešla, maily zostávali neprečítané, v hlave mala hmlu a úsmev, s ktorým sa vrátila, zmizol. Snažila sa vrátiť si energiu obvyklými spôsobmi. Viac kávy, posilňovňa, stretnutia s priateľmi, ale to len zvyšovalo únavu. V jednom momente sa jednoducho rozplakala a povedala kamarátke: nerozumiem, odýchla som si. Prečo sa teda cítim horšie ako pred dovolenkou? Keď sa dostala k psychoterapeutovi, počula jednoduchú vetu. Je to bežný stav. Postdovolenkový syndrom. Organizmus sa bráni prudkej zmene prostredia. Lauren akoby si vydýchla. Ukázalo sa, že to, čo sa zdalo byť osobným zlyhaním, je úplne normálna reakcia, ktorou prechádzajú tisíce ľudí. Až keď prestala od seba vyžadovať pôvodné tempo a dovolila si niekoľko tisíc večerov doma, život sa začal vyrovnávať. Spánok sa stal hlbším. Telo získalo späť ľahkosť a chuť pracovať prišla sama, nie z donútenia, ale prirodzene. Postdovolenková únava nie je rozmar ani lenivosť. Je to signál organizmu. Spomal. Daj mi čas, aby som sa vrátil do rytmu. A ak tento signál počúvneme, jeseň nás privíta nie apatiou, ale novým zdrojom energie. Viac informácií a praktických spôsobov, ako sa jemne zotavovať, nájdete v mojom WhatsApp kanáli o tai chi. Link je v popise.